Policajti okresného riaditeľstva policajného zboru v Košiciach koncom augusta prijali oznámenie o nezvestnosti 49-ročnej ženy z Košíc a hneď vyhlásili pátranie. Nezvestná žena bola naposledy videná v jednej z mestských častí a odvtedy o sebe nepodala žiadnu správu. Koncom minulého týždňa bola vykonaná pátracia akcia, ktorej sa okrem policajtov zúčastnili aj príslušníci horskej záchrannej služby so svojimi špeciálne cvičenými štvornohými pomocníkmi. Následne vytipovali trávnatú plochu s hustým porastom. Operátor drona precízne prepátral rozsiahly členitý terén a lokalizoval v trávnatom poraste ležiacu osobu. Žiaľ, nezvestná osoba bola nájdená bez známok života.